Takže what's up? Zaujímavé Gagarin, Setko, skater. Rozhodol som sa, že budem točiť 2-minútové vlogy. Nech to má aspoň nejakú onu. A rozhodol som sa, že si zajazdím dneska hangár vo Vajnoroch. Rozhodol som sa dať pár celkom povede trikov na to, že som najazdil týždeň, lebo som bol chorý. Takže som stále ešte taký, takže malátny. Takže som sa rozhodol, že sa troška ešte rozjazdím. Ja si sem nastavím telefónik, aby ste videli, ako to tu vyzerá, ak si ja pojazdievam. Nikoho to samozrejme nezaujíma, ale ja to troška zrýchlim a ukážem vám, ako to vyzerá. Mám pocit, že som sa rozjazdil celkom. Lebo si myslím, že som veľký influencer, ale nejsom. Iba sa snažím zaujať publikum. Neviem, čo sa deje, ale pravdepodobne som asi dosratý a strašne ma to sere, pretože toto je môj trik, čo robím stále. Na SRPčku a je to pičový nás. No tak som sa rozhodol, že si dám niečo iné, keďže som si praskol dosku. Ale to nevadí, tá doska vydržala akože dosť dlho, 2 mesiace ju mám. Bolo by fajn, kebyže ju vymením. Ale skúsime si backside flip. Ja. Poviem tiež, že sa moje bordu, ale čakujte to. To je celé zle. Taktiež teraz som ju krekol. Tu som si ju krekol. Presne tu. Bolo to troška sketchy, ale neviem, už to nejdem viackrát robiť, lebo čo ja neviem, však unavený som už teraz, som tu už hodinku. Stihol som sa 2-krát vyjebať jak blázon. Ešte tam je radius, také účko, ale už ma to nebaví tu. Asi domov. Ja ešte smrkám, nemám tu servítky, takže sorry, sa ospravedlňujem, že to smrkám do seba, ale dáme si ešte tento boxík. Toto máme. Ja neviem, dať 50 na pičo, ty vole. Čo vám nebaví vás skateboardy? Ja som začal asi že mesiac dozadu a... Ale v pohode. Milujem moje skills takto na večer. Som bol doma, ja som hral Rocket League, ja sa to neviem povedať. Celková sere to, že po týždni sa vrátim. Prečo to dneska nejde? Zabudol som podotknúť, že to nie je absolútne navoskované a nejde to tak, jak si myslím. Akurát idem zo skateparku sa opýtať na recepciu, či majú vosk. Uvidíme, či majú vosk. Takže neviem čo teraz. Typek si skáče na trampolínach. To je úplne super. Baví ma to. Že viem, že to nemáte z dobrého uhla, ale toto ja si môžem dať. Škarečí krúd som v živote nedal. Aj to ma teší. Ja ti poviem. Je to pičový na trik, ale je to fajn. Si poviem zbaliť už, poviem doriť odtiaľto. Alebo si dáme ešte nejaké flat triky, aby ste videli, ako jazdíme na fute. Dáme si kameru a uvidíte ten flat proste. Teraz sa učím switch try flip. Je to difficult, akože. Ja to pokujem veľmi dobre, pekne. Aj to dopadám, ale cíti sa pri tom, akoby, že som robil prvý kickflip, že dopadnem iba zadnou nohou. A to ma dosť štve, lebo tam neviem nastať tú druhu
Ale teraz to jebnem. Čekuj to. Pekný pokus, kebyže ja som síce skoro jebol. Lenže čekuj, čo sa mi stane. Bracho, what the fuck? Proste... OK, ja som celkom rád, že som na ten switch track. Druhýkrát celkom pohodička. Takže teraz bude na mojom videu vidieť, jak sa zapúšťam vodu. Pohodička. Right. Sebko je ready odísť. Tá autička spolu. Sera ma, že som si krekol dosku. Aj tak teraz chcem práve jazdiť, lebo bude pekne. Teším sa jak blázon. Díky, bracho! Čau! Takže ja idem do svojho krásneho autička. Idem to odcestovať domov. Že ja som z Bratislavy, ale to sa teraz tvárim, aký by že kokot býval niekde v Čechách. A som došiel na 3 iba na jeden deň. No uvidíme, jak to bude celé fungovať. Hlavne s mojimi členkami, lebo ja mám strašne náchylné členky na skating a strašne ma to sere. Vždycky keď jazdím, tak si spravím nejaké bobo. OK, what's up? Konec videa, akože hodnotenie ako hangár vo Vajnoroch. Dávam mu 6-10. 6-10. Akože je tam všetko. Je to hlavne dobre pre začiatočníkov. Takže ak si začiatočník a chceš sa naučiť jazdiť, robia tu aj kurzy, čo je veľmi fajn. Hovorím, keď robíš kurzy, nejsi real skateák, proste musíš sa to naučiť a odrieť to sám na streete. Jak som to spravil ja, jak to spravili moji kamaráti z Kapucínskej, ten kto pozná vie, ten kto nepozná, tak choďte do riti. Ale ťa zdraví ťa Gagarin. Gagarin ťa zdraví. A teším sa na ďalší vlog. Čaute.